Cardano, budúcnosť financií. Premýšľate o investovaní do kryptomien. Cardano by mohlo byť to, čo hľadáte. Poďme sa spoločne pozrieť na túto inovatívnu platformu a zistíme, či má potenciál zmeniť svet financií. Cardano je blockchainová platforma 3. generácie, ktorá sa zameriava na riešenie problémov škálovateľnosti, interoperability a udržateľnosti. Predstavte si to ako vylepšenú verziu Etherea, ktorá je navrhnutá tak, aby bola efektívnejšia a bezpečnejšia. Jeho cieľom je vytvoriť decentralizovaný ekosystém pre vývoj a nasadenie smart kontraktov a dApps. To znamená, že na Cardane môžete stavať rôzne aplikácie, od finančných služieb až po hry a systémy správy identity. Cardano používa unikátnu architektúru s 2 vrstvami, CSL pre transakcie a CCL pre smart kontrakty. Tento prístup umožňuje flexibilnejšie a efektívnejšie spracovanie transakcií a spúšťanie aplikácií. Konsenzuálny mechanizmus Ouroboros je založený na Proof of Stake, čo znamená, že je energeticky efektívnejší ako tradičný Proof of Work. Stajkovaním Cardana môžete prispievať k zabezpečeniu siete a zároveň získať odmeny. Investovanie do Cardana, rovnako ako do iných kryptomien, prináša riziká, ako je volatilita cien a regulačné neistoty. Avšak, potenciál pre vysoké výnosy a rastúca akceptácia Cardana v priemysle robia zaujímavú investičnú príležitosť. Pred investovaním si dôkladne preštudujte projekt a zvážte svoje finančné ciele a toleranciu rizika. Pamätajte, že investovanie do kryptomien je vysoko rizikové a mali by ste investovať len to, čo si môžete dovoliť stratiť. Cardano sa neustále vyvíja a integruje nové technológie, ako sú sidechajny a vylepšenia smart kontraktov. Tieto inovácie by mali zlepšiť výkon a funkčnosť platformy, čím sa otvárajú nové možnosti pre vývojárov a používateľov. S rastúcou akceptáciou Cardana medzi obchodníkmi a investormi sa otvárajú nové príležitosti pre využitie tejto technológie v reálnom svete. Cardano má potenciál zmeniť spôsob, akým sa vyvíjajú a používajú decentralizované aplikácie. Ak vás Cardano zaujalo, neváhajte a začnite sa o ňom učiť viac. Navštívte oficiálnu webovú stránku Cardana, prečítajte si white paper, sledujte komunitu na sociálnych sieťach a zvážte účasť na online kurzoch alebo sledujte nás pre ďalšie novinky a dajte odber, nech máte stále aktuálne informácie. Ak ste pripravení investovať, nájdite si spoľahlivú kryptoburzu, ktorá ponúka Cardano, a začnite s malou sumou. Nezabudnite, že investovanie do kryptomien je rizikové, preto buďte opatrní a investujte len to, čo si môžete dovoliť stratiť.